Ja si myslím, že tá dôvera sa stráca vtedy, keď občan má pocit, že sa od neho tá vládna moc, ale verejná moc vo všeobecnosti, či už na úrovni miest, regiónov alebo vlády, vzdialuje. Keď má pocit, že jeho problémy sú nereálne riešené. Keď má pocit, a čo hovorím aj ja veľmi častokrát a otvorene, pokiaľ vlády alebo predstavitelia štátu nás budú zahlcovať nepodstatnými problémami a budú z toho robiť siahodlé dvoj-trojtýždňové diskusie v televíznych reláciách a tak ďalej a neriešia sa skutočné problémy ľudí a ten občan to pozerá a hovorí, ja nemám z čoho zaplatiť energie, alebo ak som samoživiteľka mama, mám 3 deti školou povinné, aj keď pracuje možno v dvoch prácach, nedokážem ich uživiť, tak ona očakáva riešenia týchto problémov. A ja si myslím, že keď sa vlády začínajú zaoberať problémami, ktoré nie sú tými skutočnými problémami, ktoré ľudí trápia, vtedy dochádza k tomu vzdialovaniu sa od seba a aj k znižovaniu dôvery v inštitúcie. No a samozrejme aj nekalé konanie, prípadne korupčné kauzy zvyšujú tú mieru nedôvery voči štátnej inštitúcie, pretože ten občan potom nemá určitú takú dôveru alebo presvedčenie, že tí ním volení zástupcovia sú tam preto, aby konali v jeho blaho alebo v jeho prospech.